My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku, Kmotrikovú, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Ľudskou Barmošovou v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Tak vítam vás pri ďalšom našom pravidelnom podcaste. Prvá liga, musím povedať, že mali sme dosť chaos na začiatok. Pozdravujeme chorého Mareka Sváteka domov, no a pozdravujeme aj do ďalekého Izraela Braňa Tesáka, kolegu. Obišli sme všetky bezpečnostné ochranné spôsoby izraelskej tajnej služby a nakoniec sa nám podarilo nejakým spôsobom spojiť. Čiže Braňo, zdravíme ťa do Haify. Zdravím všetkých, som rád, že sa počujeme. Pekný deň. Čiže môžeme to rovno rozbehnúť v zmysle, samozrejme, všetci tušíme, čo v Haife robíš. Slovan tam čaká odveta ďalšieho predkola Ligy majstrov. Tak môžeš hneď začať, ako to tam v Izraeli vyzerá, aké sú podmienky, no a ako vyzerala cesta. Tak samozrejme, už na bratislavskom letisku nás všetkých zaujal ten fakt, že keď sme hľadali vo výprave Vlada Vajsa mladšieho, kapitána Slovana, no tak nebol tam. Takže letelo sa teda s tým, že nevedeli sme ani, čo s ním je, ale už na letisku v Haife po prilete nám asistent trénera Slovana Boris Kytka ozrejmil, čo sa stalo Vladovi. Je to vlastne ešte pozostatok zranenia z ligového zápasu s Banskou Bystricou, kde mu nakopli lýtko a to nakopnutie mu stieklo až dole do achilovky. Takže Vlado skúšal trénovať. Vyzeralo to, že to bude aj v poriadku. Lenže na tom poslednom predzápasovom tréningu do obeda ešte v Bratislave sa ukázalo, že to nejde. Vlado musel ísť dole z trávnika a keďže je nepoužiteľný v zápase, tak do Haify ani neletel. Let trval asi 3,5 hodiny. No a to, čo nás čakalo v Haife, poznajú asi všetci dovolenkári, ktorí letia do končín ako Egypt a tak ďalej. No pretože včera bolo v Haife 35 stupňov cez deň, no a my keď sme pristali pod večer, tak to dusno, tá spara, ktorá nás tu ovalila po východe z lietadla, tak to bolo niečo neskutočné. Obrovská vlhkosť vzduchu. Čiže aj z toho pohľadu čaká tu Slovan naozaj ťažká úloha. Poprvé bez kapitána, po druhé štadión naplnený fanatickými divákmi domáceho Maccabi a po tretie počasie. Ale musím priznať, že Boris Kytka hneď priznal a nehľadal žiadne výhovorky a nič podobné, lebo povedal, že ale o tom sme vedeli. Vedeli sme, že to tu bude takéto počasie náročné podmienky. Čiže hráči s tým počítajú, majú skúsenosti a my ako štáb trénerov sa ich pokúsime čo najlepšie pripraviť na tie podmienky. On ešte spomínal, že tu v nejakom 98. hral s Rídom rakúskym, v ktorom pôsobil niekedy v októbri proti Maccabi a že vtedy tí diváci vedeli urobiť neskutočný hluk, že to až nechápal, ako je to možné. To ešte na tom starom štadióne. A spomínal, že ešte aj v októbri to vtedy bolo naozaj strašne dusno. A kedy hrali od nejakej 10. minúty v oslabení. Takže že to bol strašne náročný zápas. Slovan si niečím podobným prešiel v Mostare. Samozrejme, tá kvalita súpera je iná, ale tie podmienky vlastne boli podobné. Bolo tam obrovské teplo, obrovské dusno. Čiže už má aspoň takúto skúsenosť. Tamto dopadlo nakoniec dobre, zvíťazil. Čiže dúfajme a budeme veriť, že sa mu Belasim podarí niečo podobné aj v tejto odvete. Malo by byť teda rovnako, malo by byť nesmierne teplo aj večer vlastne o 7. nášho času. Čiže aké očakávaš ty podmienky? No však to ti práve hovorím, že my sme tu včera, keďže u nás je o hodinu menej, tu je o hodinu viac. Mm-hmm. My sme
hrali pred 8 niekedy, ich času, ich času. No a to bolo fakt naozaj, telefon ukazoval tak zhruba 33 stupňov, mi ukazoval 32, lenže to dusno bolo neuveriteľné. Včera to bolo cez deň 35, dneska má byť iba 33. Čiže predpokladám, že zajtra tak isto, takže bude to ťažké. No, dnes sa chystáme práve pod večer, alebo teda na večer, na tréning Slovana pred zápasový, aj pred zápasovú tlačovku. No tam si vlastne chalani veľa si vyskúšajú trávnik, vyskúšajú si teda tie poveternostné podmienky, ale to je jasné, že tie budú náročné. To sa nemusíme vôbec baviť. Slovan potrebuje streliť gól na to, aby sa minimálne teda predlžovalo a aby mal šancu postúpiť do vysneného posledného predkola Ligy majstrov. Čiže tá taktika bude asi iná ako v tých predchádzajúcich zápasoch, keďže vrátime sa k tomu prvému zápasu doma, možno nešťastnému z pohľadu toho, prehral 1-2, ale určite na tú remízu v tom stretnutí mal. Áno, máš pravdu. Napríklad, keď predtým tréner Vaj spomínal pred odvetou s Mostarom na tlačovke, že súper prehral doma 0-1, takže u nás nemá čo stratiť a pôjde určite aj útočiť. No tak teraz je Slovan v tej pozícii, že prehral doma 1-2, tiež nemá tu vonku čo stratiť, Maccabi je tiež favorit teraz voči nemu a je jasné, že Slovan sa bude musieť snažiť, aby tu ten gól strelil. Minimálne jeden, a keď nedostane, tak sa ide do predĺženia. Čiže bude to naozaj veľmi náročná úloha. Ale včera som sa napríklad na letisku ešte v Bratislave bavilo s dvoma útočníkmi Slovana, navratilcom Davidom Strelcom a Abubakari Malikom, ktorí to majú v náplne práce. No a oni vyjadrili presvedčenie, že nie je to nemožné. Že ten gól naozaj potrebujú, ale teda budú hrať odvážne. A hlavne, spomínal to David, že je dôležité sú svoje hlavy. Proste veriť si, jednoducho nepo sa z tej atmosféry a to, že sa to dá. Tak ešte musí samozrejme tréner Weiss, ako on vždycky vraví, trafiť tú ideálnu zostavu práve na ten večer a na ten moment. A ja som naozaj veľmi, veľmi zvedavý a teším sa na ten zápas veľmi. Na tom krásnom novom štadióne, plnom. A som zvedavý, ako Slovan obstojí v konfrontácii s technicky veľmi vyspelým úspom. To sme videli už v prvom zápase. Naozaj tá kvalita hráčov Maccabi bola neuveriteľná. Tréner sám spomínal, že tak silný súper na tehelnom poli ešte nehral. A musím povedať, že veľmi dobre sa na to pozeralo aj zo strany Slovana, ale aj zo strany Maccabi, ktoré jeho hráči hrali absolútne, absolútne suverénne, sebavedomo, od posledného stopéra až po ich hroťáka, ktorý každý jeden z tou loptou vedel neuveriteľné kúsky, bol odvážny a musím povedať, že sa mi veľmi, veľmi páčila hra Maccabi. Čo sa mi nepáčilo, bolo to simulovanie. Samozrejme aj počet faulov, ktoré následne mali, snažili sa tú hru kúskovať a znechutiť Slovan doma. Ale ak sa môžem ešte teraz raz vrátiť tomu prvému zápasu, tak myslím, že divák si to aj tak užil. A už keď si spomínal aj toho Davida Strelca, tak aj on mal vlastne v závere takú možnosť stoličom, kde vypracovanú, kde ešte mohli naozaj dať ten vytúžený remízový gól. Možno, že keby ešte sa pokúsil Tolič nájsť Čavriča na 11, ak si na ten moment pamätáš, tak by sme sa dnes určite oveľa viacej tešili. Áno, tak mal tam Čavriča úplne voľného po ľavej ruke, ktorý by zakončoval prakticky do prázdnej brány. Ale dobre, keby bolo keby, to už bolo, budeme sa musieť sústrediť na to, čo bude zajtra. A hádam, teda to chalanom vyjde v Haife a dovedú ten zápas teda aspoň do predĺženia a potom aj postupu. Bez Vlada Weissa to bude nesmierne ťažké, ale Slovan si to vyskúšal. Vyskúšal si to v Mostare, kde vlastne mal teplotu. Vyskúšal si to v prvom zápase z Maccabi, kde chýbal kvôli trestom. Ale v tých prvých predkolách vlastne on bol ten, ktorý strieľal tie góly a sa na ne najviac podielal.
Čiže ako si myslíš, že by mohla vyzerať zostava Slovana? Myslíš, že by mohli dostať chalani ako práve David Strelec, Tolič oproti tomu prvému zápasu, možno Nino Marcelli, ktorý aj teraz z Kalici ukázal, že má chuť a drive, že by mohol niekto takýto dostať nejaké prekvapenie, že by sa mohlo objaviť v zostave trénera Weissa? Dobrá otázka, ťažká otázka, ale poznáme skúseného harcovníka trénera Weissa a nemyslím, že sa udeje nejaké veľké prekvapenie. Ak možno niečo v útoku, ale inak nie. Podľa mňa nie. On ten stred vystúži aj tu. To je pravda, uvidíme ale, že či napríklad práve miesto Čavrič, myslím, že tam bude mať miesto isté, ale miesto Malika, respektíve Zubera, či by sa tam nejaké prekvapenie objavilo, i keď musím povedať, že Slovan aj, už sme to niekoľkokrát spomínali, Slovanu sa hrá lepšie, uvoľnenejšie vonku. Vlastne domáci tým je ten, ktorý musí tvoriť, to bude platiť, aj keď Maccabi vlastne Haifa, ten tým vyhral na tehelnom poli 2-1, ale tí diváci ho určite nepustia do nejakého bránenia, do nejakej defenzívy, aby čakal na Slován, s čím príde a čo vymyslí, ale si myslím, že od úvodu sa bude snažiť možno ešte ten zápas čo najskôr rozhodnúť. A to by mohla byť cesta pre Slován, lebo oni na tie rýchle brejky hrať vedia a opakujem, videli sme to na trávniku Bazileja, videli sme to už pre minulej sezóne v tých viacerých zápasoch, že vonku vlastne na Ferencvároši, Budapešti, čiže vonku Belasi a tréner Weiss vie nastaviť tú taktiku tak, aby bola účinná, aby boli Belasi úspešní. S tým absolútne súhlasím a hovoria v prospech toho, čo si práve povedal, aj čísla. Pretože za posledné dve sezóny v Európe plus táto je bilancia Slovana vonku oveľa úspešnejšia ako doma. On vonku oveľa viackrát vyhral ako doma a je tam približne, keď sa to zoberie štatisticky, cirka 60% šanca, že by to, keď vychádzame z čísel. No. Tak, novinári majú rádi štatistiky, to vždy platilo a platiť bude. Však prečo by sme sa nemohli oprieť aj tieto? Ale to nie sú vymyslené čísla. To je proste fakt, že do otvorenej obrany a respektíve do týmu, ktorý sa snaží útočiť, sa určite na brejky hrá ideálne. Čiže si myslím, že toto bude platiť. Slovan má na to vhodné typy hráčov. To sme spomínali. Bavil si sa ešte s niekým z hráčov alebo máš ešte nejaké ďalšie informácie z tábora Belasich? No takú dlhšiu debatu už som tu v Haife viedol s trénerom Borisom Kitkom a jednoducho on aj naznačoval možno istým spôsobom, že naozaj niektorí ľudia si možno neuvedomujú, že aká náročná úloha tu Slovan čaká. Lebo keď sa bavíme o tom, aký pokrok urobil izraelský futbal, my sa nebavíme o tom, aký bol pred 30 rokmi, o 20-timi, bojíme sa o súčasnom izraelskom futbale, ktorého mládežnícke reprezentácie hrajú fantasticky. Funguje tu očividne nejaký systém a výsledkom sú silná reprezentácia relatívne a hlavne aj silné kluby. Čiže taká debata bola o tom, že niekedy naozaj na Slovensku jaké bolo kedysi, alebo ako boli sily rozložené kedysi a neuvedomujeme si, ako sú rozložené teraz. Tak veľmi zvedavý, že čo sa na tom trávniku bude diať a ako sa Slovan vyrovná teda s tou silou. Toto do bodky platí rovnakým výsledkom. 1-2 sa skončil aj zápas Spartaka Trnava a do bodky to platí aj o poľských kluboch, ktoré žiaľ teda nám ušli minimálne o triedu, čo sa týka klubov a ich úspechov v Európe. A vidíme to každoročne aj pri konfrontácii. Trnava prehrala na trávniku Lechu 1-2, ale ten zápas bol diametrálne odlišný. Prvý polčas, totiž to mohol teda skončiť úplne naozaj iným výsledkom a musíme povedať, že Billy Andeli mali šťastie a zaplať pán Boh za neho. Tak keď chceme byť naozaj objektívni,
tak sme to všetci videli, priznali to aj samotní Trnavčania. Autor toho kontaktného a toho nádejového gólu, Lukáš Štetina, sám povedal, že áno, ten výsledok je milosrdný, je to super. Videli sme, že v tom prvom polčase naozaj mal Lech veľa šancí a výsledok 1-2 do odvety, do domácej odvety, je vynikajúci, vzhľadom na obraz tej hry. Keď som robil rozhovor s Maťom Škrtelom k jeho filmu a on vlastne vieme, že je v Trnave ďalej zainteresovaný, tak sám priznal, že ten výsledok dáva nádej do odvety a vyjadril želanie, že štadión Spartaka bude plný, že a že tí diváci prebudia a doženú tých chalanov Trnavy a Spartaka takému výkonu, aby vedel dostať ten Lech do úzkých aj on. Štetina strelil, a musím povedať, že na obráncu a na stopéra nádherný gól, podarilo sa mu prelomiť takú tú smolu, ktorú dlho v Trnave mal a dokonca ešte Trnava mohla aj vyrovnať na 2-2, čo by bola úplná fantázia. Tiež súhlasím s tebou, že Trnava doma je úplne odlišný tým. Teraz bude dôležité a ja verím tomu, že Trnavčania naplnia ten štadión do posledného miesta. A lebo vidíme, čo to s hráčmi, Billy Handel, čo s hráčmi Spartaka vie spraviť, napríklad aj vo finále slovenského pohára proti Slovanu, aj to bolo toho dôkazom. Čo to vie spraviť, keď ich celý ten štadión ženie proti akémukoľvek súperovi, aj napríklad kvality a síly Lechu? Samozrejme, však vidíme to na štadióne Antona Malatinského, vidíme to na tehelnom poli, keď to tehelné pole je plné a Slovan ženie v tej Európe, tak takisto aj Spartak si myslím, že má výborných divákov a určite budú hnať Spartak za tým úspechom. Ale ako sme povedali v prípade Slovana, že to bude, tak aj Spartak to bude ťažké, ale je to naopak. Spartak uhral ten 1-2 vonku. Mm-hmm. Čiže on hral doma a predsa len tá pozícia Spartaka je výhodnejšia ako pozícia Slovana. Hej, ja tiež si myslím, že aj hráčska kvalita určite Spartaku je. Posilnil sa cez leto a keď to vezmem, ja si myslím, že dajme tomu teraz do odvety, že tie šance sú 50-50, že budeme nesmierne držať palce rovnako tak ako Slovanu aj Spartaku, aby sa naozaj čo najviac teda klubov objavilo v skupinovej fáze a uvidíme po tomto týždni, ako to teda v tej Európe dopadne. Spartak si v líge dal voľno, využil tú možnosť, že si odložil zápas s Košicami, aby sa na tento dôležitý duel, odvetný duel v Európe pripravil. Ale boli tam ďalšie celkom zaujímavé výsledky, zaujímavé konfrontácie. Čo to bolo z tvojho pohľadu? Možno Slovan v Skalici, alebo súboj jednoznačne Žiliny s Trenčinom, ktorý bol dovtedy lídrom? No jednoznačne pre mňa určite Žilina. Vrátim sa trošku retrospektívne, v jej prípade dostala 10 gólov od Chentu v dvoch zápasoch. A boli sme z toho teda sklamaní, smutní. A čože sa nestalo? Ten Chent hral v ďalšom predkole s poľským prvoligistom a naložil mu doma 5-0. Čiže už zase tie žilinské náklady dostávajú trošku inú optiku. A je sila, že to mladé žilinské mužstvo, ktoré schytalo aj kritiku, aj veľa gólov v Európe, privítalo doma dovtedy vedúci Trenčín a rozobralo ho ako lego. Žilinče sa vybúrili na Trenčanoch, oni dali im 5 gólov, vyhrali 5-2 a som naozaj veľmi zvedavý, lebo vieme, že tieto mladé mužstva majú nárok byť náladové. Jedno kolo tak, druhé kolo tak. Ale som zvedavý, ako to tí mladí Žilinčania zvládnu a ako budú pokračovať ďalej.
Tam sa naozaj tie úlohy ako keby vymenili. Ten Trenčín pôsobil dosť bezradne. Nevychádzal im ten pressing, na ktorom majú oni tú hru postavenú už v tých mládežnických tímoch. A to sami aj nakoniec po zápase hráči priznali. A následne to potom v tej defenzíve vyzerá, že si všade neskoro. Nechcem povedať, že no, až niekedy trápne, že tí obráncovia sa k tomu zle stávajú, ale keď ten súper je na koni v tej chvíli, tak sa to nesmierne ťažko bráni a týmto si tento raz prešli Trenčania, ktorí bez pochyby sú rovnako ofenzívne, rovnako kvalitné mužstvo a myslím si, že ukázali to aj v tých predchádzajúcich zápasoch. Akonec ukázali to aj v tomto dueli, však úplne zase fackovacím panákom neboli. A na takéto duely, stále to opakujem, kde sa hrá ofenzívne, z obidvoch strán sa diváci budú radi chodiť pozerať. Takže súhlasím s tebou, že určite duel kola výsledkovo, aj keď pretrenčím tento raz asi teda sporiadne smutným a trpkým koncom. Je očividné, že pri Žiline si jednoducho musíme zvyknúť, ak sme si doteraz teda nezvykli, na to, že Žilina hrá ofenzívny futbal. A tým obrancovia sú ladení viac ofenzívne ako možno v nejakom inom klube. Čiže už my sa vieme dožiť výsledku 5-2, 3-5, 4-4. Keby bránili proste a nehrali by tento futbal, tak by to bolo 0-0, 0-1. No. Zvolili túto cestu. Som zvedavý, ako som spomínal už minule, ako dlho v tomto zložení zostanú pokope, alebo či budú predávať. No, to je presne, si mi nahral tento víkend alebo týždeň zarezonoval odchod Žolta Kalmára z Dunajskej Stredy, vlastne bez ktorého sme si voľakedy hru Dacu prakticky ani nevedeli predstaviť, ale pod trénerom Gulom už toľko tých šancí nedostával, čiže asi si trošku aj vynútil ten odchod, aby išiel do týmu, v ktorom bude hrávať častejšie a pravidelnejšie. Uvidíme, otázny je aj odchod alebo situácia okolo Krstoviča, o ktorého má mať záujem talianske Lecce. Tam je ale momentálne ticho. Ale čo sa týka Žiliny, tam už že vraj sú tie rozhovory v plnom prúde, minimálne čo sa týka Kaprálika s holandským Heerenveenom. Myslíš, že dobrá voľba, dobrá cesta? Ťažko povedať. Ale áno, Kaprálik je ten najväčší artikel alebo najlukratívnejší artikel z Podubňa. A holandská cesta by mohla byť dobrá cesta. Ukázalo sa to v prípade trebárs Matúša Bera, ktorý skončil v Bundesligovej Bochumi už teraz. V Holandsku sa vie o Tomášovi Suslovovi, hoci jeho Groningen vypadol. Takže mohla by to byť dobrá cesta, ale to ukáže až čas. To isté. Ak tam teda vôbec prestúpim. To isté platí samozrejme aj o Davidovi Hánskovi a môžeme sa baviť aj o mladom Saverovi, ktorý už je na lavičke Feyenoordu, ktorý síce v prvom kole teraz remizoval 0-0, ale už to, že sa tak mladý chalan dostane na lavičku holandského majstra, je určite znakom toho, že tá kvalita tam je. Ja si myslím, že pre Kaprálika by bolo dôležité urobiť už ten ďalší krok. A ešte, aby sme neopomenuli, asi padlo už rozhodnutie aj v súvislosti s Robom Polievkom, o ktorom sme sa bavili, že tiež by asi bolo dobre, keby ten krok urobil, aspoň aj cez ten Slovan, ktorému by pomohol práve v tej Európe, že Slovan má problémy s gólmi, ale vyzerá to tak, že Polievka teda predlžil v Banskej Bystrici a tuto je už v pase. Škoda pre Slovan, škoda pre Polievku? Ale zdá sa potom, čo poskytli svoje vyjadrenie aj činovníci Dukly, tak tá komunikácia o tom Polievkovi so Slovanom zase nebola až taká horúca. Mm-hmm. Tak Robo asi teda už bol dosť nervózny, logicky, z tej situácie nevyjasnenej. Tak práve Dukle, ale zase na druhej strane, ako povedal tréner Šťastný, teraz po ligovom zápase v Michalovciach, kde Dukla vyhrala 3-0, kde Polievka skoroval, že on stále neverí, že je to isté, lebo prestupové dni ešte trvajú obdobie a môže sa stať, že keď sa prihlási niekto s dobrou ponukou, tak ten Polievka predsa len odíde. Dobre, uzavrime si našu ligu.
na čele Podbrezová, ktorá zvládla aj tretí duel. Prekvapenie po troch zápasoch, ale už sme sa bavili, že vlastne takýto štart mala aj v minulej sezóne, ale asi v Podbrezovej a Železiarniach sa na to dobre pozerá. Nie je to prekvapenie. Nemôže to byť prekvapenie, keď sa pozeráš, ako hrajú. Ten rukopis trenera Skuhravého je tam výrazný. To mužstvo je poskladané očividne dobre. Chémia v ňom funguje. Takže nie je to prekvapenie. Minulý rok to trvalo, myslím, 11 alebo 12 kôl, kým Podbrezová prvýkrát prehrala. Tak som zvedavý, na koľko kôl to natiahne teraz. Slovanu sa podarilo zvíťaziť v Skalici. Dôležité 3 body, aby sa udržal na tej špici, i keď mal na mále. Tam v závere teda ešte mali záhoráci domáci, mali nejaké šance. Dunajská opäť zakopla, by sa dalo povedať, aj keď Ružomberok bude určite nepríjemný, ale remíza pre Dunajsko-Strečanov v danej situácii momentálne asi nie je nejakým úspechom. Prekvapenia sa ale zrodili nejaké už v rozbehnutých ligách európskych a sme to tu spomínali. Teba čo najviac prekvapilo? Rozhovorili sme Barcelona doma remíza, Paris Saint-Germain aj s našim Milanom Škriniarom, určite sa nečakalo, že remizuje. Bayern Mníchov, výrazné zakopnutie vo finále Superpohára, kde tentokrát on dostal lekciu vlastne od Lipska. Logicky, najviac ma zaujímala premiéra nášho kapitána reprezentácie Milana Škriniara v Parížskom Saint-Germain. Ja som ten zápas pozeral. No a teda, ako to povedať pekne, slušne, nuda. Absolútna nuda. Už keď si videl tú zostavu Parížanov, ktorá sa teda oproti tým hviezdnym minulým rokom, keď tam bol Mbappé, keď tam bol Neymar, keď tam bol Messi a ďalší a ďalší a ďalší, už tá neveštila v úvodzovkách nič dobré. No a tak, jak to aj vyzeralo, tak to aj dopadlo. Pre diváka v úvodzovkách 0-0. No. Ale Milan samozrejme na tom svojom poste a to, čo má za úlohu, to si on zastal. No, len na góly tam on nie je, na strieľanie gólu. No, sme to už spomínali, je tam niečo nezdravé, niečo nefungujúce. Hneď následne vlastne už sa objavili ďalšie nové špekulácie. Mbappé sa bavil veľmi dobre na zápase s Dembelem, ale ak sa nemýlim, hneď na druhý deň vyšla informácia, že ho opäť zaradili do A-tímu, čiže zistili, že bez neho to asi fungovať nebude. No ale objavili sa špekulácie o Neymarovi, ktorý by mal podpísať dvojročný kontrakt s Hilalom, ale s tým, že by to vyriešilo situáciu, ako by sa mohol dostať na hosťovanie do Barcelony. Tak teraz mi vysvetli, na čo je toto celé takýto cirkus dobrý. Na to, aby sa dostal do Barcelony. Čiže nebudeme sa škrábať na pravej strane pravou rukou, ale budeme to robiť úplne inak a komplikovane. Ja vravím, ja mám na toto svoj názor. Mne to príde strašne, strašne neskutočne chore. Ja mám tých futbalistov veľmi rád a chcem ich vidieť v tých najlepších top európskych kluboch. Čiže ja chcem vidieť Neymara hrať v plnej forme v Barcelone. Chcem vidieť Messiho hrať v top forme aj v Interi Miami. Mi to vôbec nevadí, ak to tomu hráčovi sedí. Tak podľa mňa toto má byť ale tá cesta a ten spôsob, aby sa po ďalšie diváci bavili. No a spomínali sme aj Ronalda momentálne. Ty si ten zápas tiež sledoval, to finále arabského pohára. A žiaľ, vystrašila informácia, že sa nakoniec možno Cristiano na tom tehelnom poli neukáže. Poďme trochu oblúkom. Aj trošku s nadsázkou. Cristiano už musel byť nervózny ako čert, keď sledoval, čo Lionel stvára v zámorí. Presne tak. Po svojom nástupe tam, že súka gól za gólom, priamy kop za priamým kopom, diváci šalejú, celá Amerika na nohách, celebrity zbláznené do Messiho. A tak teraz sa mu trošku podarilo už aj jemu dostať do pozornosti futbolového sveta, lebo jeho Al Nassr teda napokon ovládol turnaj o arabský pohár. No a v tom finále práve s Al-Hilalom všetko hrlo proti Al-Nassr. Lebo prehrával, v zápätí na to prišiel o vylúčeného hráča,
od 10 Ronaldo vyrovnal a potom, keď ich predĺžení ten Al-Hilal tlkol ako žito, tak Ronaldo dal ešte aj gól víťazný na 2-1 a napokon teda zdvihol na hlavu víťaznú trofej prvú v Al-Nassr. No, lenže áno, tesne pred koncom ho prebrúsil protihráč teda dosť výživne. No a Ronaldo putoval z ihriska na nosidlách zranený. Takže máš teraz čo dneska, 14. august. Do zápasu ostávajú nejaké 3 týždne. Kto vie, aké to zranenie je? To uvidíme, to sa dozvieme. Dozvieme sa aj to, ako teda budú účinkovať naši zástupcovia európskych pohároch, v odvetách, Slován na trávniku, Maccabi Haifa a Trnava, Spartak doma s Lechom Poznaň. A ja by som dal do pozornosti ešte jednu vec pre divákov. Ja som mal tento víkend možnosť vidieť až 3 mládežnícke súboje. Bol som v Banskej Bystrici pozrieť dorastencov s Trenčínom, oba výbery. Videl som aj druholigový Karlovej Vsi s Osencom. A mne sa nesmierne páči, poviem z môjho pohľadu, my sa tu bavíme o európskom futbale, o slovenskom futbale, ale aj ten mládežnícky futbal. Padlo tam v každom minimálne 4 góly, bolo sa naozaj na čo pozerať. A ja si myslím, však teda sme sa niekoľkokrát aj my sami v súkromí o tom bavili, že tie decka tomu dávajú všetko a potvrdilo a ukázalo sa mi to a opäť iba budem možno apelovať a vyzývať, aby sa išli pozrieť ľudia, nie len na dospelých a nie len na futbal v televízii, ale si spravili krásne popoludne alebo odpoludne aj niekde v domácom okolí a našli si decka, ktoré hrajú a naozaj boli to skvelé predstavenia a ja som si to nesmierne užil. Takže dúfam, že ty si užiješ rovnako aj tento, nazvime to v úvodzovkách, vieš, že dobre, že ty to nemáš rád, výlet v Izraeli. No a držím palce a na záver máš ešte slovo. Tak, verím, že si to užijem s postupom Slovana a tie rozhovory po zápase, ktoré budeme robiť, budú v duchu postupovom o tom, že sa teda postúpilo do 4. predkola respektíve play-off Ligy majstrov proti švajčiarskému Young Boys Bern. Všetkých ešte raz z izraelskej Haify pozdravujem a prajem pekný deň. Dobre, takže ďakujem ešte raz. Veril som, že ten Young Boys nespomenieme, ale vidím, že sme ho predsa len spomenuli. Aby sme to nezakríkli. Dobre, Bráňo, držíme ti palce, lúčime sa s tebou, no a samozrejme sa lúčime aj s vami a o týždeň sa teda opäť vidíme pri podcaste Prvá Liga. Dúfam, že v plnom zložení všetci traja. Pekný deň.